V sobotu vošiel Ježiš do synagógy a učil. I žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. A práve bol v synagóge človek posadnutý nečistým duchom. Ten vykríkol: Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zničiť? Viem, kto si, Boží svätý. Ježiš mu prísne rozkázal: Mlč a vyjdi z neho. Nečistý duch s ním zalomcoval a s veľkým krikom z neho vyšiel. Všetci sa čudovali a jeden druhého sa vypytoval: Čo je to? Nové učenie s mocou. Aj nečistým duchom rozkazuje a poslúchajú ho. A chýr o ňom sa hneď rozniesol všade, po celej galilejskej krajine. Zápasíte s pochybnosťami vo viere? Chceli by ste mať hlbšiu vieru? Túžite lepšie poznať Boha? Ak áno, nie ste sami, sú nás celé zástupy. Z dejín poznáme veľkých svedcov, ale aj ľudí zo súčasnosti, ktorí aj keď boli a sú hlboko veriaci, nevyhli sa pochybnostiam vo viere, pričom prechádzali obdobím duchovného sucha, keď im nič, čo sa týka náboženstva a viery, nechutilo a Boh sa im dal byť neskutočne vzdialený. Prekážkou v upevňovaní viery môže byť niekedy negatívny postoj, pod vplyvom ktorého sa obávame pristúpiť k zmene života. Vtedy si hovoríme slová, ktoré sme počuli v evanjeliu. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Túto otázku však preráža posolstvo dnešného evanjelia, ktorého Ježišovi vydali ľudia, ktorí boli svedkami vyhnania diabla. Čo je to? Nové učenie s mocou. Aj nečistým duchom rozkazuje a poslúchajú ho. Lebo Ježiš má moc aj nad nečistými duchmi, má moc očistiť naše srdcia a urobiť našu vieru mocnejšou. Ak príjmeme evanjeliové posolstvo, potom pocítime moc Ježišovho učenia. Ono nám poskytuje 4 kroky k zmene života: pochopenie, očistenie, odrieknutie a prijatie. Pochopenie je prijatím skutočnosti, že Boh zasadil do srdca každého človeka vieru. Náboženstvo je znakom duševného zdravia, pochybovačnosť a skepticizmus znakom choroby. Neveriť je nenormálne a veriť je normálne, lebo normálny človek s radosťou objíma vieru, ale pochybovač neuverí, dokiaľ sa nevylieči z negatívnych spomienok, ktoré ho ochromujú a blokujú v ňom možnosť vidieť Boha. Keby sme zhromaždili všetkých najväčších intelektuálov sveta a spýtali sa ich, koľky veria v Boha, nie všetky ruky by sa zdvihli. Je to preto, lebo viera nie je záležitosťou inteligencie a výsledkom rozumu, ale je záležitosťou inštinktu. Vedci pred časom potvrdili, akú sílu má inštinkt. Doktor Mauricius skúmal vtáka snovača, žijúceho v Južnej Afrike, ktorý si robí hniezdo z trstiny. Tu pospája tenkou trávou a otvor do hniezda si urobí na jeho dne, čo nerobí ani jeden vták. Bádateľ chcel vyskúšať jeho silu inštinktu a tak z hniezda zobral 2 vajíčka. Doniesol ich do Ameriky a nechal ich vyliahnuť v umelej liahni. Z vajíčok úspešne vychoval niekoľko generácií, ktoré boli chované v zoologických záhradách. 5. generáciu priniesol do Afriky a vypustil do prírodzeného prostredia. Vtáci našli trstinu aj tenkú trávu a vybudovali si hniezda s otvorom na dne. V prírodných vedách sú tajomstvá, ktoré sa dajú vysvetliť iba na základe inštinktu. Ak Boh chcel zabezpečiť, aby pravda nebola nikdy zavrhnutá alebo umlčaná, vložil ju do inštinktu. Tak to urobil aj s náboženstvom, ktoré vložil do ľudskej mysle a do ľudského srdca. Druhým krokom k zmene života je očistenie. Všetky záporné city a emócie, ktoré by v živote mohli blokovať našu vieru, sú výkrikom: Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Ježiš povedal, že ak chceme Boha uvidieť, musíme sa znova narodiť a potrebujeme transfúziu duchovnej krvi. Potom nový duch Ježiša Krista v podobe ako nová krv preteká cievnym systémom a my sa stávame novými ľuďmi. Podobne ako uzdravený človek v synagóge, ktorý bol posadnutý nečistým duchom. Tretím krokom je odrieknutie. Znamená zrieknúť sa všetkého, čo nám prekáža. V živote každého z nás je niečo, čo budeme musieť zanechať a opustiť. Iste mi dáte za pravdu, že najbližšie pri Bohu sme sa cítili vtedy, keď sme po niečom veľmi túžili a napriek tomu sme sa nedokázali toho vzdať.
Práve vtedy, keď sme niečo poskytli zo seba, bola to príležitosť pre Boha, aby sa v nás prejavil. To nie je príkaz chudnúť, poistiť sa, upratať si byt, aby sme videli Boha. Je to príkaz mať čisté srdce, vzdať sa niečoho, čo máme veľmi radi. Môžu to byť peniaze, prejedanie sa, alkohol, drogy, cigarety, smilstvo, ale aj sláva, kariéra, panovanie nad inými. Sú to veci, ktoré nás brzdia, aby sme boli bližšie k Bohu. Odrieknutie je výzvou k odhodlaniu sa na duchovné dobrodružstvo, aby sme zažili Boha. Posledným krokom je prijatie. Kto z nás nepočul o matke Tereze? Väčšina z nás ju síce nestretla, ale celý svet hovoril o nej, ako sa zriekla všetkého pohodlia. Odišla z kláštora a navštevovala najbiednejších ľudí v Kalkáte. Tí, ktorí ju stretli, hovorili, že jej tvár žiarila svetlom. Prijatie znamená osvojiť si život dnes už svätej matky Terezy a urobiť niečo krásne pre Boha. Obzrieme sa dobre okolo seba a iste nájdeme niekoho, kto potrebuje našu pomoc. Moc Ježišovho učenia nám poskytuje 4 kroky k zmene, preto ho prosme, aby si zobral náš život taký, aký je. Prosme, aby nám odpustil aj tie najtemnejšie hriechy a rozhodníme sa, že sa chceme zmeniť a necháme prúdiť cez nás vieru. Ak to dokážeme, pocítime, akú moc má jeho učenie.